Priatelia, ahojte, vítam vás opäť pri ďalšom videu a dnes tu máme produkt, ktorý testujeme, dá sa povedať, takmer už rok. Aj keď viem, niektorí si možno budú ťukať na čelo a hovoriť si pre Boha živého. V dnešnej dobe, rok 2025, a my testujeme stále vosky a skúšame vosky. Pravda je však taká, že vosky majú stále svoje miesto v našej oblasti, či už detailingu, alebo v nejakej takej hobby sfére, kde si ľudia sami vo svojich domácich podmienkach nejak udržiavajú svoje autá a voskujú. Čiže áno, samozrejme, všetko sa vyvíjajú sa aj keramiky, keramické silanty, rôzne ochrany, ale takisto sú výrobcovia, ktorí stále takisto inovujú aj vosky. Čiže nie je to už vosk, ako sme poznali spred 10 rokov, čiže sú to úplne odlišné vosky, čiže aj vosky majú svoje miesto. Tento konkrétny, ako som už spomínal, testujeme takmer rok. Je to produkt od firmy Swipey, Premium Wax. A ja momentálne tu mám tzv. Predošlú generáciu, alebo predošlú verziu. A dnes k tomuto dňu už je tá verzia trošičku ešte vylepšená, obohatená. Čiže môžeme očakávať, že to bude trošku ešte o niečo lepšie ako tento konkrétny vosk. Ale najťažšie na týchto produktoch je to samotné testovanie, keďže to testovanie musí prebiehať niekoľko dní, mesiacov, týždňov, hej, pretože nie je možno testovať ochranu laku nejako v rámci nejakých dní, týždňov, hej. Takisto nejaké chemické testy nie sú úplne smerodatné, pretože aj tak tie poveternostné vplyvy, ktoré vplývajú na ten lak, alebo na tú ochranu, sú také najviac smerodatné a od nich sa vieme odraziť a tie samozrejme nevieme nejak ovplyvniť len tak, že to budeme sledovať za tie naše 4-ročné obdobia, ktoré tu na Slovensku máme. Čiže poďme teda ku samotnému vosku. On vám príde takéto, čo to je? V takéto andričke, alebo v takomto vrecúšku, som povedal, hej. Vo vnútri sa budú nachádzať dva aplikátory, tento, ako môžete vidieť, je už použitý, ja som ho používal. A príde vám balení s takýmito dvoma aplikátormi, hej, čo je super. A príde vám takto aj samotný vosk, hej. Čiže tento konkrétny, takýto zelený, on by mal byť s nejakou vôňou alebo s aromou zeleného jablka. Čiže samozrejme, tie vosky poznáme podľa nejakého takého zloženia, sú nejaké prírodné, hybridné vosky, syntetické vosky a tak ďalej. Tento konkrétny je hybrid, čiže obsahuje aj nejaké zložky prírodných voskov, čo týka napríklad karnauby. Samozrejme, je skombinovaný aj s nejakými SiO2 zložkami, kvôli tomu, aby tá výdrž bola relatívne lepšia ako pri tých prírodných voskoch. Hej. Čiže, čo môžem povedať, tá výdrž je fakt veľmi dobrá. Hej. Na to, že to je vosk, to vydrží fakt slušnú porciu dní, týždňov, mesiacov, hej, bavíme sa tak na tých mesiacoch, pretože samozrejme môže sa stať, stále je to vosk, hej, čiže na to, keď prechytíte nejakú agresívnu chémiu, je veľká pravdepodobnosť, že ten povrch v úvodzovkách odmasníte a ten vosk stade spláchnete, čiže samozrejme voskované autá majú úplne diametrálne odlišnú údržbu, ako napríklad vozidlá, ktoré sú nejaké keramické ochrane s keramickými silantami ošetrené a tak ďalej, hej. Čiže je tomu následná údržba veľmi dôležitá, preto hovorím, že môže sa stať, že niekomu to vydrží týždeň, pretože si to auto navoskuje a potom to pôjde našpliechať na nejakú agresívnu aktívnu penu, kde ten vosk teoreticky môže dostať, zabrať, aj keď nemusí sa stať, že ho hneď dá dole, hej, pretože viem, že keď sme to skúšali aj my, tak na tých agresívnych aktívnych penách to vydržalo relatívne dosť dobre na to, že to je vosk, hej. Čiže čo sa týka zloženia, je to hybridný vosk, ako som spomínal, obsahuje viac zložiek, nie je to čistá syntetika, je tam aj karnauba a tak ďalej. Taktiež opäť nejaké výhody alebo nevýhody, čo sa týka porovnaní s takými inakšími ochranami, je obrovská výhoda je, že teoreticky má to svoje čaro, to voskovanie, samozrejme ten lesk a tá hĺbka je veľmi pekná, veľmi dobrá na tých voskovaných autách, aj keď netvrdím, že tie nové keramické ochrany toto nemajú, ale predsa ten vosk má také svoje niečo do seba,
Čiže obrovskou výhodou je, že vytvára fakt veľmi krásne zrkadlo, hej. A výhoda zase je ľahké použitie, hej. Čiže pri tých keramických silantoch alebo nejakých takých keramikách v domácich podmienkach, v prípade, že niečo zabudnete rozlešiť alebo že sa nejako pozabudnete a že necháte to tam dlhšiu dobu, tak teoreticky máte problém navyše, lebo to musíte znova odlešťovať a opäť sa toho nejako zbaviť, kdežto pri vosku, keď sa vám niečo stane, že niečo zabudnete, hej, že si tu napríklad navoskujete v sobotu niekedy večer, nedeľu si idete pozrieť auto, že ako pekne vyzerá a nájdete nejaké miesta, kde ten vosk ešte nie je rozleštený, tak to proste prebehnete handrou a stále sa to dá rozleštiť relatívne dobre. Hej, čiže naozaj tá aplikácia je veľmi jednoduchá a ten výsledok toho voskovaného auta je fakt veľmi dobrý. Hej. Hydrofóbne vlastnosti perfekt, tie sú na veľmi dobrej úrovni, čiže to hydro sa tam vytvára krásne, nádherné, čiže následné sušenie toho auta a údržba, alebo teda umývanie následné je veľmi, veľmi ľahúčke. Určite to uľahčuje to umývanie. Opäť, pri tých voskovaných autách, ja to spomínam viackrát v tých videách, pokiaľ je auto voskované, určite treba používať čím menej agresívnu chémiu, čiže hej, pH neutrálne šampóny, nejaké predomývače a tak ďalej. Relatívne používať v tom pH niekde sa pohybať niekde okolo 7, hej, pretože keď tam použijete nejaký agresívny predomývač, môže sa stať, že to zmiete, hej. Aj keď, ako som spomínal, ten predomývač, ten vosk zvláda ku podivu dosť dobre, je dobre odolný aj voči takému tu chemickému pôsobeniu s vysokým pH, čiže znesie to, ale vravím, už keď mám auto voskované a viem, že tam ten vosk mám, tak sa to snažím nejako udržiavať tak, aby ten vosk vydržal čo najviac. Čiže ukážeme si vlastne aplikáciu, ako sa to vlastne aplikuje tento vosk. Samozrejme ukážeme si nejaké rozlešťovanie a ukážeme si samozrejme aj to hydro. Hej. A čo by som ešte povedal, kedy voskovať auto alebo kedy navoskovať auto, samozrejme treba splniť nejaké určité podmienky, auto treba poriadne umyť, dekontaminovať minimálne chemicky, mechanicky v prípade, že to je potrebné, ale tým pádom je už potrebná aj nejaká tá korekcia laku, nemyslím, že nejaká veľká, ale je potrebné proste to auto potom už prebehnúť, pretože ten klej môže sa stať, že bude nejaké mikroškrabance vytvárať, čiže určite chemická dekontaminácia, umyť poriadne, očistiť, odmasniť a aplikovať vosk. A veľmi dôležité je odhadnúť ten správny vosk, teda správny čas, keď je ten vosk pripravený na rozlešťovanie alebo tzv. Buffovanie. Pri aplikácii si natiahnete vlastne s týmto aplikátorom určitú vrstvu, tenkú vrstvu na ten lak a je dôležité trošičku počkať. Takým dobrým smerodatným ukazateľom je, pokiaľ viete prstom písať do toho voskovaného povrchu, že vám neostáva za prstom žiadna šmuha, tak ten vosk je teoreticky pripravený na to voskovanie. Pokiaľ budete písať prstom do toho vosku, robíte si nejaký plastik a za prstom vám bude stále ostávať ešte nejaká taká machula, alebo že to bude proste rozotierať, ten vosk keby stále nie je dobre prisknutý a pri rozlešťovaní bude to trošičku problém, bude vám to robiť nejaké machule a tak ďalej a budete opäť dávať, že to je zlý produkt, nekvalitný, že to rozlešťuje a tak ďalej, čiže treba na toto dávať veľký pozor, hej. Čiže my si auto ideme, alebo teda nejaký diel si teda umieme, pripravíme, navoskujeme si a ukážeme si vlastne aj samotnú aplikáciu a hneď na to následne si ukážeme aj ako to hydro vyzerá. Ešte taká vec, túto teda hydrofóbna zložka funguje hneď po aplikácii, kdežto pri nejakých sealantoch, detaileroch a tak ďalej je to trošičku také, že je tam potreba niečo počkať, nejaký čas, ideálne 24 hodín, kdežto tu pri tomto vosku sa bavíme, že hneď po rozleštení môžete skúšať nejaké hydro, ono sa vám tam bude pekne tvoriť a tie kopočky sa budú pekne zlukovať, ale to si ukážeme hneď teraz. Čiže poďme voskovať a ukážeme si, ako teda aplikovať a aké hydro dosiahneme. Tak, poďme na to. Navoskujeme si vlastne plus minus nejakú polku týchto dverí a budeme sledovať vlastne, ako sa ten vosk teda správa, ako sa nanáša, ako sa potom následne rozlešťuje, čiže vosk mám takto pripravený, hej. Stačí fakt malú vrstvu. A neznamená to, že čím väčšiu vrstvu dáte, tým tá ochrana bude silnejšia. Práve opak je pravdou, čím väčšiu vrstvu na to dáte, tak tým viac tých zvyškov do tej handry potom pri tom samotnom rozlešťovaní zoberiete, hej. Čiže ideme to takto pekne navoskovať.
Čiže tá aplikácia je fakt úplne jednoduchá, zvládne ju ktokoľvek, aj taký, ktorý nemá vôbec úplne žiadne skúsenosti s voskovaním, čiže netreba sa toho báť. Jediná vec, pre ktorú chcem upozorniť, treba sa potom vyhýbať. V tomto prípade sú tu tieto lišty chromové a napríklad v týchto častiach sa nachádza tzv. Texturovaný plast. Takým tým častiam sa treba vyhýbať, hej? Čiže texturovaným plastom, gumovým tesnením a tak ďalej. Treba sa vyhýbať, pretože sa vám môže stať pri aplikácii toho vosku na tieto plastové časti alebo na tie gumové tesnia, tak sa vám stane to, že sa tam vlastne potom po čase alebo možno hneď po aplikácii objavia také biele flaky, ktoré bude potom potrebné znova odmastniť a vyčistiť, čiže bude to tzv. Problém navyše, ktorý byť nemusí, čiže na to si treba dať pozor, hej, čiže na plastové a nejaké gumené tesnenia treba dávať pozor. Takisto výrobca tvrdí, že nie je vhodné aplikovať taktiež na tie sklá, hej, čiže na tým sklám sa treba taktiež vyhýbať. My sme to aj neskúšali, pretože na sklá používame úplne iné ochrany, čiže ten vosk sme primárne testovali len na lakovaných častiach, čiže na takýchto kovových, na takýchto plastových lakovaných častiach sme to testovali a nič iné sme to ani neskúšali na nič iné aplikovať teda. Čiže medzi tým, ako tu rozprávam, tak pozerám, že ako ten vosk prischýna. Teoreticky by mu ešte bolo trošku treba. Opäť, výhoda, teda nevýhoda takých tých syntetických voskov je, že tá doba, ktorá je pripravená na to bafovanie, trošičku dlhšia. Kdežto pri tých prírodných voskoch je teoreticky tá doba taká, že hneď vlastne po nanesení toho vosku, tak väčšina vosku je pripravená ako keby na to zotretie, relatívne dosť dobre vysychajú, kdežto pri tých syntetických voskoch alebo voskoch, ktoré neobsahujú tzv. Tie prírodné vosky, tá doba schnutia je trošičku dlhšia, hej, čiže zase na jednej strane to je fajn pre tých, ktorí idú voskovať auto prvýkrát alebo proste nemajú nejaké skúsenosti, tak majú teoreticky viacej času. Ale pre ľudí, ktorí potrebujú to auto navoskovať zase nejako rýchlejšie, tak to môže byť nejaký problém, ale opäť sa dostávame k tomu, že pokiaľ ja navoskujem celé auto, začnem od predku a budem sa ťahať smerom dozadu, čiže keď ja začnem tým predkom, navoskujem zadok, a keď sa vrátim k tomu predku, tak ten predok by teoreticky už mohol byť pripravený na to bafovanie. Samozrejme, ako som spomínal, je potrebné si robiť taký test, že takto prstom, keď prejdem, nesmie vám za tou čiarou po tom prste ostať nič také masné, hej, musí to ostávať ako keby čisté. A som si teraz všimol, že ak som teraz prešiel, tak tam neostáva nič. Čiže ideme si to skúsiť zotrieť dole, hej. Čiže opäť, netreba na to nejako extra tlačiť, hej, netreba na to vytvárať nejaký veľký tlak, musí to ísť fakt hladúčko, jemnúčko, bez nejakého pôsobenia tlaku, hej. Nesmiete sa s tým nejako extra trápiť, pokiaľ sa trápite a vytvárajú sa vám tam nejaké rôzne machule a tak ďalej, tak niečo nie je správne, hej. Čiže je potrebné trošičku ešte počkať, aby to bolo úplne pripravené, hej. Čiže ja už teraz pod handrou, ako to zotieram, cítim, že ten povrch začína byť hladúčky, hej. Tak. OK. A ideme si vyskúšať hneď aj hydrofóbnu zložku. Hej. To hydro tam je, dá sa povedať, okamžite. Ja si zoberiem ešte zariadenie do ruky, ukážem vám to teda zblízka, lebo neviem, či to je úplne dobre vidno. Ale to hydro je tam fakt krásne. Hej, čiže takto nejako vyzerá to hydro po tej aplikácii toho vosku. Je to úplne ostré. Hej. Čiže, ako som už spomínal, vždy tie vosky budú mať niečo do seba. Či už to bolo v minulosti, alebo aj teraz v budúcnosti tie vosky majú stále svoje miesto. Tak, priatelia, mohli ste vidieť samotnú
aplikáciu tohto vosku od firmy Swipey. Taktiež samotné rozlešťovanie, aj vytvorenie tej hydrofóbnej zložky. Tá hydrofóbna zložka je tam fakt veľmi pekná. Lesk je perfektný, samotná aplikácia je veľmi jednoduchá. Netreba sa toho báť, fakt, pokiaľ nemáte žiadne skúsenosti s voskovaním, tak to zvládne takmer každý. Hej. Čiže keď sa vám aj, ako som spomínal, stane, že tam proste zabudnete nejakú časť nerozleštenú na druhý deň, to pekne viete rozleštiť. Hej. Samozrejme, treba dodržať určitý postup, ako som už spomínal, auto poriadne umyť, dekontaminovať, odmásniť, aplikovať tento vosk. Je fakt veľmi dôležité odsledovať si ten správny čas, kedy je ten vosk pripravený na to rozlešťovanie. Fakt ten vosk, pokiaľ je relatívne pripravený na to rozlešťovanie, ide to veľmi ľahúčko. Pokiaľ to pôjde veľmi ťažko, že sa vám tam budú vytvárať nejaké šmuhy, tak pravdepodobne ste to začali rozlešťovať ešte veľmi skoro. Hej. Čo sa týka tej výdrži toho vosku, je viac než dobrá. Čiže tak, ako som už spomínal na začiatku, ja si myslím, že tie vosky budú mať vždy svoje miesto v takejto oblasti, ako je nejaká starostlivosť o tie naše autá, či už vo sfére profi, alebo hobby, alebo niekto, že si bude vlastne voskovať len taký svoj vlastný vozový park. Má to svoje čaro a ja si myslím, že tie vosky tu s nami budú ešte poriadnu dávku času, čiže nebudú vytlačené nejakými takými tými sealantmi a tak ďalej, aj keď tie sealanty a keramiky samozrejme sú chemicky, dá sa povedať, odolnejšie, ale pre tých ľudí, ktorí majú, dá sa povedať, radi svoje autá a chcú sa o ne starať v nejakých takých domácich podmienkach, poprípade nejakí profi, detaileri, ku ktorým chodia nejaké také zvláštne, zaujímavé autá, hej, tak tie vosky tu stále budú a za mňa budú mať stále svoje miesto. Ja osobne tie vosky používam taktiež, kombinujem ich taktiež s tými sealantmi, po prípade keramickými ochranami, ale tie vosky máme stále aj my a voskujeme stále auta. A ako som spomínal, ten vývoj ide dopredu, či už pri tých keramikách, keramických sealantoch, rôznych glazúrach a tak ďalej, takisto sa vývoj posúva aj čo sa týka tých voskov. Chvála Bohu, tu máme aj výrobcov, ktorí stále sa snažia urobiť, alebo teda priniesť niečo nové, a inovujú taktiež aj vosky. Priatelia, myslím, že som povedal všetko. Čo sa týka toho balenia, takéto veľké balenie, ktoré tu mám, nie je tu písaná gramáž, ani objem, nejako som to nedohľadal, ale hej, táto veľkosť tohto vosku vám vydrží v prípade, že si to budete kupovať pre svoje auto, voskovanie svojho nejakého vozového parku, tak vám to vydrží niekoľko rokov. Hej. Ako som spomínal pri tej aplikácii, netreba tam patlať nejaké veľké hrubé vrstvy tých voskov, alebo v prípade sa to snaží nejako vrstviť, to vôbec nie je to treba, pretože čím viac toho vosku tam dáte, tak tým viac ho potom pozbierate do tej handry, hej. Čiže úplne tenúčku vrstvu úplne stačí, hej, a ono vám to vytvorí presne ten efekt, ktorý je aj tu, že to hydro bude fakt veľmi pekné, ten les tam bude krásny a ja myslím, že budete spokojní. Tak a teraz myslím, že som povedal všetko. V prípade, že som niečo zabudol, alebo máte nejaké otázky, pokojne píšte dole a komentujte. My sa budeme snažiť odpovedať každému a my sa vidíme opäť pri ďalšom videu. Čaute.